Takže momentom uzavretia manželstva vzniká aj bezpodielové spoluvlastníctvo manželov, tzv. BSM. Čo to teda znamená? Táto forma vlastníctva môže vzniknúť výlučne medzi manželmi. Do BSM patrí všetko, čo počas manželstva nadobudnete a môže byť predmetom vlastníctva. To znamená veci existujúce a uchopiteľné a samozrejme sem patria aj záväzky. Existuje pár výnimiek, čo do BSM nepatrí. Sú to veci, ktoré jeden z manželov nadobudol dedením alebo darom, bolestné, veci osobnej potreby jedného z manželov, napríklad oblečenie, obuv, zubná kefka. Veci, ktoré slúžia na výkon povolania iba jedného z manželov, napríklad počítač. A všetky veci, ktoré manželia nadobudli pred manželstvom. Na záver si dovolím uviesť, že v našich podmienkach v Slovenskej republike neexistuje inštitút predmanželskej zmluvy, tak ako ho poznáme z amerických filmov.